Popoperné trio Joya tento rok koncertom otváralo Dni majstra Pavla. Mesto výnimočných spevákov pozvalo aj na tajomnú levoču, kde ľuďom zaspievali z hlavného pódia. Toto prostredie ich oslovilo natoľko, že sa rozhodli v meste chvíľu zotrvať, aby nasali atmosféru historickej aj tajomnej levoče. Pozvala som ich do nášho štúdia, kde mi porozprávali o tom, ako a prečo vznikli a prečo im učarovala práve levoča. Vzácnych hostí máme dnes v podcaste, takých celebritných, takých máme málo, ale keďže Limka rozhovorí je podcast aj o ľuďoch, ktorí navštívia levoču, nie len tí, ktorí v nej pracujú alebo v nej žijú. Do štúdia som tentokrát pozvala zo skupenie popoperného tria Joya Martin Vetrák, Peter Ševčík a Matej Vaník. Dobrý deň, zdravujeme. Dobrý deň, ahojte. Pozdravujeme všetkých. Stretli sme sa pri takej špeciálnej príležitosti, pri príležitosti konania tajomnej levoče. Je to také vrcholné podujatie naozaj kultúrneho leta v Levoči. Je to už 23. ročník tento rok, čiže ľudia to už majú také zažité a vy budete jeho súčasťou. Ale kým k tomu prejdeme, k tomu vašemu koncertu, vy ste tu tento rok už druhýkrát. Prečo? Lebo nám sa tu strašne páči, je tu nádherne a radi tu vystupujeme a vždy radi príjmeme pozvanie práve sem do Levoče. A ja sa musím priznať, že toto vystúpenie v tajomnej Levoči nie je naše prvé. Mm-hmm. Už je naše druhé. Ešte prvýkrát sme vystupovali, asi to bol rok 2010, myslím, že nejako už to bolo dávno. Veľmi sme boli očarení celou tou atmosférou a tým prostredím a celým tým zázemím, perfektnou organizáciou a tedy sme si povedali, že tak to je bola parada vystúpiť tu ešte raz. Mm-hmm. No a splnilo sa nám sen. To sa veľmi tešíme, že k nám chodíte radi a ja mám taký dojem, nebola som súčasťou toho prvého koncertu tento rok, ale že to bolo pri otvorení tej sezóny Dni majstra Pavla. A toto je vlastne záver, kruh sa uzavrel týmto. Poďme sa porozprávať o tom, že ako ste vlastne sa dali dokopy, lebo trio, ako ste vy, nemá obdobu nielenže na Slovensku, ale teda aj v širokom okolí, ako to vzniklo. Ja, tak to už je dávna história, už môžem povedať, dokonca budúci rok už to bude 15 rokov, čo fungujeme ako trio, takže to už je, myslím, že celkom slušná spevácka história. No a na 15 rokov vyzeráme stále. Stále mlado vyzeráme na 15. Rýchlo to ubehlo. A v roku 2006 som objavil na jednom koncerte, vtedy už bolo svetovo známe, ja som netušil, že také niečo existuje, svetovú skupinu Il Divo, popoperné kvarteto, pôvodne anglické, a tedy som si povedal, že tak toto by som raz si vedel predstaviť, takto fungovať. Túto myšlienku som nosil asi 2 roky v hlave. Som stále tak bádal, že akým spôsobom to uchopiť, lebo stále som počúval ich CDčka, dokonca som bol aj na ich koncert, čo ešte znásobilo to moje chcenie. Oslovil som už teda bývalého kolegu, že či nepozná niekoho minimálne tak dobrého speváka, ako som ja. Je to tu. A určite spoznal. No a oni sa dvaja poznali. No a už sme boli trio a vlastne v roku 2008 sme sa prvýkrát stretli u Maťa Vaníka doma a začali sme kuť plány, ako to celé uchopiť, aby to nebola kópia Il Divo, aby to bolo jednoducho niečo originálne, čo u nás ešte neexistuje. No a tam sme prišli k tomu, že nikto v podstate nikdy neprerobí české slovenské hity a to sa stalo takým našim grom. Ja by som to trošku poupravil, lebo prerobiť pieseň dneska prejáva každý, ale tým našim spôsobom, vlastne tým spôsobom, prejavom a vlastne tými aranžmánmi, ktoré my sme si povedali, že chceme to takto robiť, že ešte sme ani nevedeli, ako to má vyzerať vlastne. My sme si len testovali na tých koncertoch, vtedy takých prvých vlastovičkách, že čo tí ľudia na to budú hovoriť. Každopádne sa im to veľmi páčilo a hlavne sme tomu pridali ešte pridanú hodnotu, že to spievame v tých jazykoch, ktoré sú viac menej operné jazyky, čiže taliansky, španielsky, francúzsky, rusky v tom čase. A vlastne my sme v auguste sa stretli, 2008, ten prvý pol rok alebo 3/4 roka takmer sme stále iba skúšali, nahrávali, chceli sme vedieť, ako to bude celé znieť, nové aranžmány, nové jazyky, nové frázovania, všetky tieto technické záležitosti. No a podarilo sa nám to, že 31. mája 2009 sme pokrstili CDčko a vlastne nám ho pokrstil sám majstro Karel Gott. Pre nás prvý veľký impuls, že teda to, čo robíme, asi má zmysel. Ideme dobrým smerom. Zanechalo to nejaký odkaz aj v majstrovi Gottovi, ktorý sa zhostil tedy krstného otca nášho debutového albumu. No a už potom sme vlastne to len ďalej rozvíjali novými albumami, novým hosťovaním s rôznymi umelcami. Myslím, že
na Slovensku a v Čechách. Zopár sa nájde umelcov, s ktorými sme nespolupracovali, ale... Prepáč, že to vstupujem, ty si strašne ukecaný. Tam ide len o to, že princíp toho celého bolo osloviť čo najväčšie publikum, čo sa nám, dá sa povedať, podarilo. Aj keď teda ešte vždy sa niekto nájde, kto nevie, kto sme. A tuto zase, ja by som povedal, že ešte sme boli stále tak aj vekovo vyhranení. Vždy to bola taká kategória, samozrejme, išli na nás viac ženy z tých 90% na naše koncerty. Boli to ženy, by som povedal, takého krásneho, zrelého veku. A my sme chceli osloviť trošku aj novšie publikum. No a potom prišiel COVID a vlastne nejako tie vzťahy všetky sa tak nejak... Preverili, no. Už bývalý kolega sa rozhodol odísť, no a prišiel k nám naša nádejná... Vlajková loď. Talentovaná mládež a vlastne s ním prišlo aj to nové publikum, ktoré sme vždy od začiatku chceli uchopiť tej mladšej kategórie trošku. To znamená, že my sme sa začali trošku orientovať na repertoár nielen overené hity 80-tych, 90-tych rokov, lebo s nami postupne starnú aj tie hity, ale sme chceli aj trošku súčasné hity začať reediovať. Prerábať. Máme aj svoju vlastnú tvorbu, čo je veľmi podstatné. Tým sa možno líšime od tých všetkých celosvetových formácií, ktoré len prespievajú od You Raise Me Up až po Hallelujah, všetky možné hity, ktoré existujú, ale my sme týmto možno špecificky, že si dokážeme aj pieseň napísať, dokážeme si tú pieseň, dá sa povedať, aj zaranžovať a urobiť si ju na komplet celé. Teraz vlastne sme pred výrobou nejakého vianočného CDčka, čiže všetko to má takú peknú nadväznosť. Ide to v podstate v našej režii všetko, že nie sme odkazaní na nejakú agentúru, firmu alebo niekoho. My si čo si upečieme, to si aj zjeme. Tak sa to tak dobre asi namiešalo, nie? Tie vaše profesionálne skúsenosti z naozaj špičkových kultúrnych inštitúcií a aj taká chuť a radosť z toho otvoriť niečo nové. Určite, akože my sme to stále brali. Pre ľudí to bolo vždy, náš koncert bol taká hudobná hádanka, lebo ľudia keď uvideli a počuli naše pesničky, tak oni si začali z počiatku, tak túto pesničku poznám, ale čo to je? A už ku koncu zaznela nejaká hlavná melódia v pôvodnom jazyku, tak ja som vedela, že toto je tá skladba. Takže bolo to taká hudobná hádanka, pre nás to bol impuls a potom ďalším impulzom bolo, keď sme mohli reprezentovať Slovensko aj v zahraničí. Že nebolo to len slovenské publikum, ktoré je úžasné, vďačné, ja si myslím, že je najlepšie na svete. Pomaly sa nám otvorili Čechy a potom sme mali možnosť vyštartovať aj do sveta, ukázať sa, aj tam ukázať, aké to naše umenie je. No a našťastie a chvála Bohu a sme za to vďační, že to oslovilo aj toto publikum. Môžem povedať, také trošku aj netradičné, napríklad účinkovali sme v Kuwaite, takže ľudia tam boli úplne fantastickí, aj keď teda publikum bolo, že mužské a ženské, ale skandovali spolu, takže bolo to zaujímavé, že sme dokázali túto našu tvorbu a hudobnú vyviesť aj za hranice Slovenskej republiky. To bol ďalší impuls pre nás. No a samozrejme, že tie sny a vízie, ich máme strašne veľa. Nezaspali sme na Vavrinoch, stále niečo nové tvoríme. Už Maťo spomenul, tak pripravujeme vianočné CDčko, plánujeme budúci rok koncerty pri príležitosti nášho 15. výročia. Takže spolupráce, ktoré sa uvidíme same, vyvinú. Prihovoril som vám Peter Ševčík. On vlastne je náš taký hovorca, on sa dostane k slovu, jeho nezastavíte. Ale dobre sa to počúva. Áno, ale napríklad pracoval v rádiu. Trošku odtrhnuté od toho celého bola spolupráca z Horky, že Slíže, kedy sme spolu s nimi nahrali jednu pieseň. To bola taká moja šoková terapia. Áno. Tesne hneď potom, ako ja som k vám nastúpil. Znelka z 30 prípadov Majora Zemana sa nedá prespievať a zistili sme, že sa dá. Áno, asi sme boli jediný prvý aj posledný na svete, ktorí zaspievali instrumentálnu skladbu tohto typu. Tak vás takto hodili do vody, hej? Áno, musel som trošku vyrásť, aby ma zavolali. Ale ja som veľmi rád za to, lebo mi pomohli určite sa niekde posunúť. Takže týmto sa vám chcem poďakovať. Kedykoľvek budeš potrebovať. Nie, tak na druhej strane obdivujem Martina, že sa toho tak zhostil, pretože on mal veľmi krátku dobu na to, aby sa naučil kvázi celý náš repertoár, aby vedel to naše súznenie. Museli sme sa naučiť spolu dýchať, pretože sú pasáže, časti a prídu nečakané situácie. Počas koncertu sa nastalo x razy, že sme traja dospievali na jeden mikrofón, vypadla úplná elektrina a museli vypadla sme... Vypadla hudba, vypadlo všetko, takže veľakrát sa všetko možné stalo. Už nás neprekvapí asi zrejme nič. Takže sme zlomili mýtus o našich playbackoch, keď sme museli dospievať bez hudby a bez mikrofónov. A on sa vlastne toho musel veľmi rýchlo zhostiť a musel sa naučiť dýchať v trojici.
Zvládol to, myslím, že bravúrne a už teraz dýcha aj sám. Tak to vám pomohli, hej, nadýchnúť sa. Určite to bolo niečo iné, je to náročnejšie ako spievať v solovom, pretože keď spieva človek v solovom spieve, tak je sám sebe pánom, ale tu naozaj sa musíme všetci traja vnímať a určite nemôžeme nejak vyčnievať, musí to byť jednotné. Je to stále škola, myslím si, že sa máme vzájomne čo učiť. My sme traja, každý možno iný, ale zase na druhej strane, keď sa to spojí, na tom javisku to krásne, všetko funguje a myslím si, že aj tie farebnosti tých našich hlasov sú také, že výrazné, že tí ľudia odchádzajú s tým pocitom, že si vypočuli niečo také, čo ich povznieslo alebo ich tak upokojilo na duši, čo veľakrát počúvame, keď odchádzajú z koncertu so slzami v očiach. To je pre nás veľká odmena. So slzami v očiach. A najväčšie zadosťučinenie je to, že ľudia sa chcú vrátiť na náš koncert. No. Že nie sme vlastne len kvázi jednorazovka, ktorú si vypočujú a povedia, dobre, však vypočuli sme, bolo, že to možno fajn, možno nie, hudobné vkusy sú rôzne, ale že tí ľudia, ktorí nás počujú raz, už nás chcú potom pravidelnejšie, možno si skúpia aj nejaký ten hudobný nosič, možno zastrehnú v televízii alebo podobne. A to, že chcú znovu počuť našu hudbu, nás ženie vpred. To je niečo neskutočné. Samozrejme, že ten aplauz publiku a pred vypredanou salou je ten naj, to je k nezaplateniu. Ale potom tie pocity, ktoré si ľudia nesú so sebou domov a tým, že si kúpia náš hudobný nosič, sa stávame súčasťou rodín tých ľudí a je to niečo neskutočne pozitívne pre nás a motivujúce. Veľmi veľký dôraz sa berie na to, kto sa ako prezentuje na sociálnych sieťach. Samozrejme, ani nás to neobyšlo, je to dôležitá vec, ale ja keď častokrát vidím tých, dajme tomu, začínajúcich interpretov, akým spôsobom oni si chcú presadiť tie svoje veci. Nie je to častokrát vôbec ani o spievaní. Skôr je to o tom, ako sa prezentujú ako osoby a viac menej títo ľudia nedokážu ani naplniť tú sálu. My by sme takto nemohli vôbec fungovať. Čiže toto je naša taká vizia, že robiť si poctivo tú prácu v našom prevedení je práve ten výsledok, keď vidíme tých ľudí, že tam sedia. Lebo dneska akýkoľvek človek mladý, teraz nechcem nikoho samozrejme sa dotknúť alebo uraziť, ale vieme, že ten žáner, ktorý teraz frčí medzi mladými, je úplne niekde inde hudobné, ako to bolo možno pred 10-15 rokmi, tak títo ľudia práve nedokážu naplniť tie hľadiska a tí ľudia sa im možno v rámci tých sociálnych sietí odlajkujú, ale tým to vlastne končí. Kdežto tá naša hudba, aj keď sa nehráva v rádiách, čo je teda tiež pre mňa zvláštna vec, nevieme to doteraz nejak úplne až tak, že prečo to tak máme, ale v poriadku, my to akceptujeme, napriek tomu tí ľudia nám chodia na koncerty. Takže asi zrejme to nebude len o tom, že nás niekto stále potrebuje počuť v rádiu, ale skôr je to o tom, že chcú naživo počuť a vidieť ten zážitok naživo. Chvála Bohu, je to tak, myslím si, že dobre naozaj. Lebo ľudia na tom našom koncerte majú zážitok z toho, že počujú pieseň od toho speváka, od ďalšieho interpreta, od nejakej skupiny zahraničnej, slovenskej, českej. Čiže je to zmes, taký veľký diapazon toho všetkého. A snažíme sa teda zaplniť tie diery v duši a v srdci, ktoré ľudia chcú počuť a chcú mať zaplnené. A nemusia mať zapnuté rádio, ale prídu na náš koncert a počujú z každého, by som povedal, rožku trošku. Snažíme sa aj takýmto spôsobom prilákať tých ľudí, že nie je to iba jeden štýl, aj keď teda áno, ten štýl, ktorý robíme my, je pop opera. Ešte môžem povedať, že aj po tých rokoch ešte nie je až taký známy. Mnoho ľudí netušia ani, o čom to je. Ale ja si myslím, že postupne sa už to udomácňuje práve tento štýl a samozrejme, že boli sme prví tu na v týchto našich končinách, nielen v Čechách a na Slovensku, ale to nemôže byť samozrejme našim nejakým privilegiom. Stále musíme robiť nové a nové veci a napríklad ja som veľmi šťastný, že tento nový album vianočný, ktorý pripravujeme, bude veľmi netradičný. Je to veľmi netradičné vianočné piesne. Aj keď nie sú, prepáč, až tak vianočné, lebo je tam pár piesní, ktoré nie sú vianočné a napriek tomu sme im dali taký trošku nádych tým Vianoc. Také rolničky a tak. Ja by som skôr povedal, že tradično-netradičný vietný album. Ono je to o tom, že človek keď prespieva nejakú pieseň a dá jej úplne inú podobu, tak zrazu zistí, že tá pieseň, bežne by si ju možno nevšimol v tom poradí, v tom playliste niekde, ale zrazu zistí, že tá pieseň nabrala ale že úplne iný charakter. Máme tam pár takých piesní, čo teda ako úprimne aj mňa samého zamrazilo, keď som si to vypočul, že ako sme to nahrali. To nie preto, že by som to chcel chváliť, ale je to proste tak. Ešte teraz mi zimomriavky idú, keď o tom rozprávam. Asi je to zima. My sme veľmi vďační za to, že robíme prácu, ktorá nás baví
A ešte keď vieme natknúť tým aj ľudí, ktorí nám chodia na tie koncerty, tak to je akože najväčšia odmena. Mm-hmm. Samozrejme, najviac sme vďační ľuďom, pretože bez ľudí, našich divákov a poslucháčov by sme neboli tam, kde sme, by sme nemohli vystupovať a robiť to, čo vieme podľa nás najlepšie. A práve ľuďom sme vďační, že nás dostali tam, kde sme, a práve takýmto spôsobom my sa im snažíme to našou hudobnou tvorbou zase vrátiť naspäť to, čo nám oni dali. A to musí byť aj taký iný zážitok z tvorby, keď takto sami zistujete a aj keď tvoríte, že čo všetko dokážete. My sa niekedy začudujeme sami na sebe, že to sa takto dá, lebo sú piesne, ktoré vás naozaj neoslovia v tom prevedení, v ktorom sú v origináli, a potom zistíte, že tá pieseň sa dá úplne inak, keď sa k tomu ešte pridajú všetky tie tri hlasy a plus ešte sa to okorení tým nádychom toho nejakého textu, ktorý nie je v jazyku, v ktorom bol pôvodne naspievaný, lebo to veľakrát robí veľké čaro. Tá taliančina je krásna napríklad, mne sa v taliančine veľmi dobre spieva. Tú angličtinu už až tak veľmi nemusím napríklad, ale čo teda musím povedať, pre mňa osobne vždy bola krásna ruština. Mm-hmm. Čiže ako ten jazyk, nech je teda okolnosti, aké sú, to nás v podstate vôbec nezaujíma. Stále je to operný jazyk. Stále je to operný jazyk, bol to operný jazyk a je krásny. Takže to, ako to vnímame, dnes ma veľmi mrzí, ale nič sa nedá robiť. Musíme si možno počkať na nejaké lepšie časy, kedy sa bude dať zase spievať možno v tom jazyku tak normálne, ako sme to robili predtým. Ja musím povedať, že keď ste mali koncert s koncom júna, takže boli veľmi, veľmi dobré ohlasy a veľmi sa ľudia z toho tešili a mali naozaj silné zážitky, aspoň teda, čo ja som počúvala to okolie, takže sa tešíme, že ste tu. A čo vravíte teda na tú našu Levoču, ako sa vám pozdáva? No čím ďalej je krajšie a krajšie. Ja sa sem strašne rád vraciam. Pre mňa nie je to len tajomné mesto, ale ja čím ďalej tým viac mám dojem, že sa nachádzam v nejakom prímorskom mestečku. Vidím, že tie kaviárne tu napribúdajú, človek už sa tu cíti nie tak stiesnené, ale už to dýcha takým naozaj polikultúrnym všetkým. Je tu naozaj veľmi živo a čím ďalej tým radšej sa sem vraciam. A sú tu dobré zábavy, ja som tu bol na svadbách. Áno. A všetko dobre dopadlo, hej? Trvá to. Sú šťastní. Je práve veľmi zaujímavé, že byť v podstate skoro trikrát v nejakom jednom roku na tom istom mieste je len dôsledok toho, že tí ľudia to naozaj chcú. Takže ako niekde vám povedia, že viete, by ste tu boli minulý rok, tak tento rok nie. Práve Levoča je v tomto výnimočná, že aj vlastne pani z kultúry bola veľmi zlatá, keď sa o nás veľmi pekne postarala v rámci týchto dní. Zabezpečila nám kompletný servis, za čo veľmi pekne ďakujeme. My tu máme tu ako teraz takú malú dovolenku. Tak, presne. Už len to more, už len to more a tie palmy. Áno, má to svoje čaro už len tým, že keď človek niekde príde a v podstate sa o vás postarajú tak, ako to zázemie. Je to super, lebo človek potom sa naozaj môže sústrediť len na tú svoju prácu a môže si oddychnúť a nemusí myslieť na 1 500 000 všelijakých iných vecí. Takže. To nás veľmi teší a mňa zaujalo, že ste povedali, že máte taký dojem trošku z tej Levoči, že tak zreje, lebo za pol rok, čo mám tento podcast, to povedali mnohí ľudia, ktorí navštívili Levoču, že majú dojem, že je v takom rozkvete v tomto období, a ja sama mám tiež taký dojem. A je to asi aj tým životom, aj tými ľuďmi, že sa tak otvárajú trošku viac. Jednotlivci tvoria spoločnosť a tá spoločnosť, keď začne sa viac otvárať tým všetkým, čo prichádza, tým aj novotám a novým možnostiam, podmienkam, tak vtedy rastie. Ono to je hlavne spojené aj s tým, že ľudia mali jedno obdobie, kedy sme teda nemohli robiť vôbec nič. Tak. A teraz ľudia bažia stále potom aj sa chcú stretávať, čo je veľmi dôležité, lebo nestretávať sa a nežiť kultúrne, to je naozaj krok úplne niekde dozadu. A myslím si, že vo všetkých našich mestečkách, mestách, my sme konkrétne dvaja napríklad z Brezna, tiež máme veľmi krásne mesto a urobené tak, že sme spokojní s tým, že naozaj to mesto takisto napreduje, že je vidieť, že kus práce akože si dali na mestskom úrade s tým, aby to mesto vyzeralo. A samozrejme prilákajú sa noví turisti, prilákajú sa ľudia, ktorí možno by do Levoče bežne neprišli. Čo je veľmi dobré a možno, že aj my tým prispieme, keď tu zaspievame, že nás možno niekto príde sa sem pozrieť. Určite áno. Pozreli ste si aj naše pamiatky niektoré? Alebo sa chystáte? Chystáme sa, ešte sme to nestihli. Už dávnejšie sme určite videli, ale teraz sme zvedaví, že čo nové, či niečo pribudlo, či niečo bolo renovované, takže určite znovu urobíme si taký ten okruh, povinnú jazdu po tých najpamiatkách. Tak tento rok žijeme tým, že sa obnovilo prízemie našej radnice. Je tam veľmi veľa krásnych novoobjavených vecí. Dokonca vďaka tej rekonštrukcii sa zmenila aj história mesta, lebo sa objavili také dosky drevené a dendrochronologicky sa zistilo, že radnica bola postavená o 100 rokov skôr. Čiže sa vlastne zmenila aj tá naša história vďaka tej rekonštrukcii. Tak to by som vám ja odporúčila navštíviť určite. A je to blízko.
okrem toho všetkého, že spolu koncertujete, tvoríte trio, ešte máte nejaké svoje aktivity, že sa venujete aj deťom a máte akadémiu, že o čo ide? To je tiež taký zaujímavý projekt. My sme to pôvodne riešili v čase, keď prišiel COVID a zistili sme, že sme doma a nie je kde vlastne čo robiť a akým spôsobom vystupovať. Čiže sme si povedali, že by sme možno mohli vyskúšať založiť nejakú takú školu, kde by sme si učili a pripravovali tie deti ďalšie generácie, ktoré by sa chceli učiť tým našim spôsobom spievať, pretože tým, že sme všetci traja vlastne pedagógovia, máme vyštudované školy, aj pedagogické, sme učitelia vlastne aj zároveň, tak sme si povedali, prečo neskúsiť aj našu vlastnú akadémiu. No a na začiatku to bolo teda náročné, lebo bolo treba vymyslieť spôsob, že ako, kde. No a celé to vzniklo vlastne v takej spádovej oblasti medzi Breznom a Banskou Bystricou, v takej malinkej obci, že Nemecká sa volá, kde sme mali ponúknuté od obce a školy, že môžeme tu zriadiť tú školu. Fíha, ja som si myslel, že je to v Bratislave. Nie, úprimne poviem, boli ponuky aj do Bratislavy, aby sme niečo také spravili. Ja som to sa snažil uchopiť tak, že viac menej moji rodičia pochádzajú z toho okolia a mal som tam dobré vzťahy a skúsil som to a vyšlo to. A dosť na tom, že už dneska máme teda prvý rok bol taký skúšobný, učili sme sa. No a tento rok už by sme to chceli naplno rozbehnúť s tým, že už máme aj rast toľko študentov. Venujeme sa deťom vlastne zo základnej školy, ktorá je vlastne spojená škola. V škole sú teda viaceré zložky a jednou z nich je teda aj naša akadémia. Základná umelecká škola. Tak máme na Slovensku také malé talenty? Veľmi veľa? Veľmi veľa máme. Úprimne je tých detí toľko, že niektorí aj nechcú spievať len preto, že neviem, sa im nechce chodiť do nejakej školy. A trošku odradza aj teória. Áno, áno, to aj nás odradzalo. Na koľkokrát vyhodili z teórie, no ale čo sa dá robiť. Som tu. Dosť na tom, že človek, keď si, ja si sám na sebe viem, že ja som vôbec do základnej umeleckej školy nechcel chodiť. Ja som aj našim povedal, že toto je môj strop a tu končím. No vidíte to, ako sa to celé zmenilo. Vidíš, kde si teraz. Vidím, kde som štúdiu. Nie a neskončiť. Nie a neskončiť. Vlak je rozbehnutý. Čiže ono niekedy netreba hovoriť, že nie, ale treba ako možno si tak človek, každý by si mal uvedomiť, čo by v tom živote chcel robiť a my tie deti sa snažíme smerovať tým našim spôsobom. Čiže tá škola je trošku výnimočná v tom, že nebazírujeme vyslovene na tých povinných jazdách, a snažíme sa ich trošku tak motivovať. Vieme, že ten internet je veľmi silné lákadlo, každý si dneska hľadá rôzne piesne, skladby, ktoré by možno chcel spievať, alebo by sa chcel naučiť spievať. A ešte máme aj takú výhodu, že my dokážeme tým deťom tie skladby vlastne pripraviť. Ten aranžmán. Čiže ako nie je to veľmi jednoduché, nie každý to tak má, lebo je to aj náročné, aj finančne a vlastne aj časovo. Ale tak uvidíme. Zatiaľ sa nám darí, tak pevne verím, že sa nám bude ďalej. A čo vravia na tú operu a na takýto štýl spievania? Páči sa im to? Ja si myslím, že to ešte tak nevnímajú, že naozaj ako Matej spomínal, že im sa nejaká pieseň zapáči a tu strašne hneď chcú spievať, ale my ich trošku musíme usmerniť, že kde treba začať, aby sa dostali k tej piesni, lebo veľakrát sú to také piesne, na ktoré ešte naozaj nemajú ani ten hlasový fond. My tiež sme dlho možno niektoré veci nechceli spievať, lebo sme si nehali ten čas, že ešte to má čas, hej, a v rámci tých našich možností. Ale tak, dobre, človek sa učí celý život, takže ono je to aj v tej škole také, že tie deti treba usmerňovať v tom, čo robia. Pokiaľ sú spokojní a chcú, tak samozrejme, to je zase ďalšia vizitka, že sa nám prihlásilo tento rok ešte raz toľko detí. Čiže zrejme ich to baví a nás to tiež baví. A nechcú všetky repovať. Zatiaľ sme sa s tým nestretli, ale tak určite, že niekto sa taký určite nájde. Ale tak prečo nie, keď má niekto tú danosť? Samozrejme, rap ich nevieme učiť, to je jasné. Ale princíp toho spievania je aj o tom správnom dýchaní, o tej technike, o tom, že Artikulácii, vedieť používať ten jazyk, vedieť sa nadýchovať, vedieť správne frázovať. Tam je strašná plejáda vecí, ktoré sa dá s tými deťmi robiť aj bez toho, aby, dajme tomu, sa k tomu spievaniu ešte fyzicky dostali. Takže. Lebo spievať podľa mňa vie každý, ale to všetko, čo to obnáša dookola, tak to je naozaj, ako si povedal, nespočetné množstvo. Ja tak to hovoril takedy ešte môj profesor na škole, že aj kráva má hlas, ale slávik spieva krajšie. Tak to by to bolo. Vy naučte tie deti spievať a ulica ich naučí repovať. Tak ešte sa spýtam takú záverečnú otázku. Už ste spomenuli CDčko, určite nejaké koncertovanie, ešte nejaké ďalšie plány. Dovolenky ste už stihli nejaké? Oni dva stihli. My sme sa už opálili, okúpali. Najedli. Nabrali sme nových síl na ďalšie fungovanie. Ja ešte asi zrejme niekde vycestujem, ale ako dosť na tom, že tie plány máme veľké. Práve sa tak možno prelomilo to obdobie po tých 15 rokoch
treba mať nejaké vízie a tým, že my sme po niektorí megalomani, že by sme chceli naozaj spievať pre čo najviacej ľudí a ukázať, že to vieme dobre robiť, tak možno prečo nie nenaplniť aj tú O2 arénu, ako prečo nie, hej? Je to síce taký akože sen, ktorý by sa možno nebude dať realizovať hneď, ale keď má človek malé plány, tak v podstate ho to len tlačí k zemi. My máme veľké plány a vždy sa z tých veľkých dá niečo ubrať, keby to náhodou nevyšlo. Takže. Prípadne ešte väčší plán a potom to už bude na neudržanie. Uvidíme. Chceli sme určite zahraničie nejaké ešte absolvovať. Máme tam niečo rozjednané. Na budúci rok máme rozjednané Taliansko, Chorvátsko, takže to sú také destinácie, kde určite zavítame. No a plus ešte teda pracujeme aj na väčšom zviditeľnení sa v Českej republike. No a viem, že sú tam ešte ďalšie rozjednané veci, ale to už potom sa ľudia dozvedia priamo z našich sociálnych sietí. To je také najaktuálnejšie, čo sa týka našej komunikácie s ľuďmi. No, na tie sociálne siete asi fungujú najlepšie. Budem vám veľmi držať palce a naozaj sa tešíme, že ste tu s nami a že budete súčasťou tohto nášho krásneho podujatia Tajomná Levoča a želám vám príjemný pobyt v Levoči ešte. Ďakujeme krásne, pozdravujeme. A želáme krásny deň. Ďakujeme. Dopočúvali ste 5. časť druhej série Límka rozhovorov. Moje meno je Vladimíra Novotná-Čajová a želám vám ešte príjemný deň.